tak toto rozhodne musíte vyskúšať. Dostali sme pozvanie namaľovať si vlastné obrazy v kreatívnom štúdiu Be Artist a celý zážitok prečil moje očakávania. Najprv sme sa obliekli, aby sme pri tvorení mali slobodu a nemuseli sme sa bať o oblečenie. Následne sme si vybrali veľkosť obrazov a farby, čo bola teda tá najnáročnejšia časť, aspoň pre mňa určite. Začali sme maľovaním podkladu, my z Rosie sme si vybrali púdrovo-rúžovú a Leonard išiel do kuklačovej čiernej. Myslela som si, že si namaľujeme jeden obraz všetci traja spolu, ale Leo chcel malovať svoj obraz sám, bez našej pomoci. Potom sme si zvolili techniky tvorenia. Nám sa veľmi páčilo praskanie balónov, takže to bolo jasné. Najprv sme balóny naplnili farbami, pripevnili ich na motúziky, no a následne do nich hádzali šípky. Na výber máte niekoľko hravých techník maľovania, takže len na vás, čo si vyberiete. No a my sme chceli vyskúšať ešte jednu, ktorú sme videli na Instagrame Be Artist, a to je taká hojdačka, ktorú naplníte farbami, no a následne ju vlastne pustíte nad roztočený obraz a vytvorí to takúto poloduhu alebo oblúk. Samotný výsledok je vždy trochu nepredvídateľný a síce mi presne tento fakt zo začiatku spôsoboval obavy, je to nakoniec presne to, čo je na tom samotnom tvorení to najlepšie. Obrazy sme potom ešte farebne trochu doladili, no a máme hotovo. Všetci sme si tvorenie maximálne užili, bol to skvele strávený spoločný čas, z ktorého si berieme domov ešte aj krásnu spomienku.